Čauko Maťka. Ahoj Jarka. Čaute všetci. Vítajte v poslednom dieli našej marcovej ságy o daňových priznaniach. Dnes odhalíme to posledné 5. P. Dnes to budú tzv. Pikošky. Veríme, že prinášame opäť aj na túto poslednú chvíľu zaujímavé informácie, ktoré by vám mohli pomôcť. Verte, že aj my v týchto dňoch zažívame presne to isté, úplne presne to isté. No a potom možno riešenie, zabavíte doklady a poviete, že ich vrátite až na konci školského roka, u nás účtovného, daňového 36. Takže nástroje sú rôzne, kľudne sa s nami podielte do komentárov, čo a ako zaberá u vás. Ale poskytneme samozrejme aj pár informácií ešte tým, ktorým ostali tie sily a zapnú si nás teraz a chcú sa niečo dozvedieť a popri tom bojujú s daňovými priznaniami. Alebo aj pre tých, ktorí si nás zapnú až v júni a budú sa chcieť niečo dozvedieť. Naposledy sme náš rozhovor zakončili tým, že aj ako neziskovky môžeme mať zdaniteľný príjem a môžeme vykázať základ dane. Ako teda správne určiť tú príslušnú sadzbu dane z príjmov v neziskovkách? Neziskovky samozrejme nemajú nejaké odlišné sadzby dane z príjmov proti iným právnickým osobám, takže pri právnických osobách máme teda základnú sadzbu dane z príjmov, to je 21%, potom máme tzv. Zníženú sadzbu dane z príjmov, to je 10%, no a potom máme ešte naopak zvýšenú sadzbu dane z príjmov vo výške 24% a tá sa týka právnických osôb so zdaniteľnými príjmami nad 5 miliónov. Tiež by sme mali také príjmy však, ale zdaniteľné príjmy to asi nebudú teda. To sme si povedali v predchádzajúcom dieli, že máme tie 3 šupličky a teda príslušnú sadzbu dane vlastne určíme na základe tých príjmov, ktoré máme v tom 3. šupličku, teda tie, ktoré sú vlastne predmetom dane z príjmov. Áno, a s tým sa mi tak vybavuje, že vlastne tam je tá minimálna daň, daňová licencia, nová vec zasa v našej legislatíve. A akože tak by to zvádzalo, že vlastne ako to je s tými neziskovkami, dnes to rozlúskneme, že či to musím brať do úvahy pri vyčíslení samotnej dane alebo nie. A nemusím. Dobrá správa. Teraz všetci ožili posledné mŕtve dni, táto informácia nás sprúži na ďalšie dni. A tak verím, že to nie je úplne novinka pre všetkých, že niektorí už ostrielaní účtovníci toto vedia. My sme ho už aj v minulých dieloch spomínali, tento paragraf, v súvislosti s príjmami. A tak asi sa nás bude nejako dotýkať. Áno, paragraf 12 je náš obľúbený, lebo tam sa presne nachádzajú tie naše obľúbené príjmy, ktoré nie sú predmetom dane, ale práve ten paragraf 12 odsek 3 je pre nás veľmi dôležitý, pretože v ňom sú explicitne vlastne vymenované právne formy týchto našich daňovníkov, nezriadených a nezaložených na podnikanie, ktorých sa vlastne tá minimálna daň z príjmov netýka. A to by sme vlastne mohli nadobudnúť nejaké zdanie, že tým pádom neziskovky vlastne nemusia platiť túto minimálnu daň z príjmov. Či to sa mi iba tak zdá? Nie, dobre sa ti zdá, je to správne konštatovanie. Áno, ako neziskovky nemusíme platiť tú minimálnu daň, zaplatíme iba daň, ktorú sme si vyčíslili, ale nesmieme zabudnúť túto skutočnosť vyznačiť v tom daňovom priznaní. Takže treba hneď na začiatku, hneď ako vyplňam to daňové priznanie, tak hneď na začiatku okrem identifikačných údajov je tam dole taký škrtáčik, ten štvorček. Škrtáčik, to je krásne slovičko. Lebo tam sa potom urobí taká tá fajočka, zaškrtne sa tomu. No ja ešte ostanem na prvej strane daňového priznania, lebo tam ma celkom zaujíma otázka, teda čo všetko tam mám vyplňovať, ale ja pri mnohých neziskovkách vlastne toto dičovo nemám. Ja teraz mám chytiť paniku, že keď mi napríklad vznikne povinnosť podať daňové priznanie k dani z príjmov, zistím to 30. marca a ja zrazu, že nemám dičo. A teraz čo rýchlo ho mám ísť vybavovať? Kde? Mám chytiť paniku, keď nemám dičo? Napadla mi pikoška, ktorá sa môže spájať s daňovým priznaním aj s 2%. Okay. A to je otázka, že v prípade, ak mi vyjde daňová povinnosť, zaplatím daň, môžem poukázať 2% aj vlastnej organizácii, akože sama sebe? Predstav si, že môžeš. A veríme, že aj tento dnešný diel vás aj trošku pookrial, dolial vám energiu do žil, pobavil,
nezúfajte, všetci sme tu spolu, všetci to zvládneme. A keď nie, tak to zvládneme v druhom kole v júni, však nebudeme sa kvôli tomu rúcať. Teraz si sa aj rozmyslíme si, že čo by tak pre vás mohlo byť zaujímavé, určite niečo vymyslíme. Takže naozaj sledujte nás naďalej. Takže buďte aj v týchto krušných časoch s nami naďalej. Bez risku, v nezisku.